Vy ste ešte len stredoškoláčky a už organizujete protikorupčný pochod. Taká prvá moja otázka, že ako vám to napadlo, že práve vy chcete organizovať pochod? Ako ste sa k tomu dostali? No, takže ono to vlastne začalo tak, že viacero ľudí, keďže sme také aktívnejšie aj v škole, aj mimo školské aktivity a tak rôzne, nám sa nás vlastne pýtalo, že či by sme nechceli také niečo zorganizovať. A tak my sme s tým nejako počítali, že no tak niekedy by sme mohli, ale nejako sme o tom nepremýšľali úplne reálne, ale potom nám chýbala keby taká nejaká hnacia sila, kto by nás tak rozbehol, že áno, poďte do toho. A v tom nám jeden deň napísala Erika, jedna z hlavných organizátorov, a povedala nám, dievčatá, nechcete ísť do toho? Tak sme povedali áno a už to organizujeme. A vlastne vytvorili sme si takú nejakú základnú, takú skupinu študentov a takú spoločne nejako ideme do toho, že to nie je predsa len na jednom človeku, ale ideme ako... Namiesto toho, aby ste viac menej boli v obchodných centrách, korčulovali sa alebo boli vo fitku, že vy proste budete v pondelok po obede viesť protest. Proste prečo? Tak ja v prvom rade poviem, že sa neviem korčulovať. Dobre. A na ďalšiu stranu asi preto, pretože si myslíme, že s tou situáciou treba niečo robiť a ako študenti chceme podporiť túto študentskú iniciatívu študentov z Bratislavy. A tak sme si povedali, že pokiaľ to je v našich silách, tak prečo nie? Ak máme proste dostatočné schopnosti na to viesť skupinu ľudí a zorganizovať protest priamo na námestí, tak to máme spraviť. Ono je niečo ako takéto zorganizovať, ako nie je taká jednoduchá vec, ne? Že chce to aj ako do zodpovednosti. Nebolo to pre vás trochu šok, že do toho pôjdete, že vedeli ste, že čo idete robiť? No tak ja sama za seba môžem povedať, že som v podstate zvolávateľka protestu. Ale v marci som mala 18 rokov, čiže ten šok bol pre mňa celkom dosť veľký. Po vlastne tom, ako som bola na mestskom úrade vybavovať celé toto podujatie. A samozrejme, že si uvedomujete, že koľko je to zodpovednosti zorganizovať dobrovoľníkov. Jednoducho to, aby to všetko išlo tak plynule, aby sa nikomu nič nestalo. Aby jednoducho ľudia boli v bezpečí a vyhli sme sa nejakým konfliktom medzi ľuďmi. Keď si bola na tom mestskom úrade, tak čo ti povedali? Či si uvedomujem, že aké to má následky a čo všetko musím preto spraviť. A ja, že áno. Ale akože vnútorne som o tom bola niekde presvedčená, ale keď som tam prišla, tak som bola taká trošku viac vyklepaná, tak som tak s plačom odišla trochu. Asi pred rokom bolo na Slovensku zhruba nejakých 100 protestov, ale robili učitelia. No a všetky tieto protesty boli neúspešné. Že prečo si vy myslíte, že tento protest niečo zmení, keď toľko protestov pred vami nezmení? No tak v prvom rade našim cieľom je vyzbierať tých 100 000 podpisov na tú petíciu, ktorú máme, protikorupčnú petíciu. A vlastne to je asi aj dôvodom, prečo zorganizovávame všetky tieto protesty a pochody. Aby jednoducho sa tí ľudia, ktorí si myslia, že táto myšlienka je správna, nejako skopili a podpísali tú petíciu a urobili proste niečo aj akože v tom právnom smere. Ďalšia vec je, preto protesty učiteľov boli pravdepodobne neúspešné z toho dôvodu, že na nich bola samozrejme vyvíjaný veľký nátlak, čo na nás študentov ani vláda, ani nikto vyššie postavený poriadne nemôže vyvinúť žiaden. To sme študenti a nemajú sa nám čím vyhrážať, nemajú nás čím strašiť a nemali by nás čím strašiť. A povedzme, že v mladých ľuďoch je naozaj taká tá sila, taká dôvera v to, že budúcnosť bude lepšia a my máme tú schopnosť ju vytvoriť lepšou. Zase máme takú tú energiu, taký ten elán do toho dávame, aby sme sa vlastne nejakým štýlom posunuli tú krajinu o niečo vyššie. Myslíme si, že tá krajina ten potenciál má, že vlastne žijeme tu, narodili sme sa tu, prečo by sme nemali bojovať za štát, v ktorom vlastne sme vyrastali celý život, tak je nám to nemysliteľné. Ako to vnímajú u vás v škole učitelia? Vedia o tom, že idete do niečo takého? Je to dosť individuálne. Myslíme si, že po väčšine o tom učitelia vedia, keďže sme rozmiestnili plagáty po škole a keďže aj v médiách sa už spomínali naše mená. Väčšina učiteľov pravdepodobne o tom vie, ale nestretli sme sa zatiaľ, čo sa týka učiteľov, nejakej negatívnej spätnej väzby. Ale veľa učiteľov nás podporuje, že nás akože
sa nás pýta, že ako sa vyvíja celý ten protest, že či nám netreba s niečím pomôcť, dokonca dúfame, že sa teda aj zúčastnia tohto nášho protestu. A dokonca jeden náš pán učiteľ bol taký ochotný dneska, že nám tlačil plagáty, čiže naozaj tá podpora tam je. Ale tak akože z našej školy tiež väčšina učiteľov podporuje tento protikorupčný pochod, vzhľadom asi na to, že keď oni neúspeli alebo nemali väčšina možnosť sa vôbec ani zúčastniť týchto pochodov, čo oni vlastne robili, alebo teda nejaké tie manifesty, ktoré oni robili v školách, tak ja si myslím, že oni to podporujú. Oni tak nemôžu to tak nahlas povedať, ale myslím, že to podporujú. Vaši učiteľia to ako schvaľujú a čo na to hovoria vaši rodičia? Moji rodičia sú takí trochu skeptickí voči tomuto, ale vedia, že som moc akčný a premotivovaný a vedia o všetkých mojich aktivitách, takže oni to tak zobrali, že radšej keby sa venoval škole, ale dobre, tak sa venuj, čomu veríš. Si povedal, že sú skeptickí, nevieš prečo? Tak je to asi taký subjektívny názor, alebo neviem ako to povedať, proste každý má nejaký názor a treba ho akceptovať, či už je zlý alebo dobrý. No. Ja si myslím, že hlavne rodičia sa boja práve toho akože nátlaku, ktorý na nás bude vyvíjaný, pretože vidia v médiách, že proste nepravdivé informácie, ktoré sa šíria, dokážu vlastne nejako ublížiť tomu človeku a sa nás snažia chrániť. V mojom prípade to bol taký zaujímavý príbeh, pretože ja som sa najprv pustila do organizácie projektu a to ešte nemám 18 rokov, až potom som to oznámila rodičom, že čo vlastne robíme. Ešte predtým, než vyšiel článok o Večerníku, som to tak načasovala, aby sa to nedozvedeli z novín. A už sa museli iba s tým zmieriť a teraz ma podporujú v tom. Čo je podľa vás taký hlavný problém slovenskej politiky celkovo, že keď sa na to pozrieme, tak máme tam vzdelaných ľudí, máme tam právnikov, máme tam odborníkov, ale nejaká tá kvalita tam chýba. No tak ja si myslím, že to je hlavne preto, že jeden druhého zhadzujú len preto, aby ten, kto sa hádá, tak aby si vyvýšil vlastne svoju osobnosť. Takže ono to je také, poďme sa hádať a možno niečo vyriešime. Možno to nejakým štýlom k tomu dojdeme, nejakému bodu. Áno, tak. Ja si aj myslím, že veľa ľudí ide do politiky len z toho dôvodu, že by chceli rýchlo zbohatnúť. Proste vidí tam nejakú vidinu, že tak si tam odsedím pár hodín v tej NRSR napríklad a potom si dostanem ľahko peniaze a nezaujímajú proste reálne problémy, nechodia do ulic, nevedia, aké je to tu medzi nami, proste oni veľa z nich má o mnoho vyššiu životnú úroveň ako hoci ktorý Slovák proste a takže ich to ako keby nezaujíma. Nevedia reálne problémy ľudí, lebo akože možno niektorí z tých politikov chodia medzi tých ľudí, ale nemyslím si, že im načúvajú tak, ako by mali. Neriešia ten problém už od základu. Oni iba tak povrchne akože povedia, že OK, to by sme mohli nejakým spôsobom zmeniť, ale do tej hĺbky nejdú. Myslím, že to je taký základný problém. Presne to, čo sme vraveli, že tie dlhodobé riešenia nie sú prinášané tak, ako by možno bolo správne. Častokrát práve ľuďom na najvyšších pozíciách chýba čestnosť a bez čestnosti a osobnosti sa ťažko niečo stáva kvalitné. Bez morálnych hodnôt. Áno. Morálka? Ako u ktorých? Nechceme krivdiť tým čestným, ale nevieme, kto medzi nich patrí, bohužiaľ. Akože, lebo veľa, tí politické strany sú vystupované ako celok a môžu tam byť traja nepoctiví ľudia, ktorých vidíme každý deň na televíznych obrazovkách a urobíme si proste názor áno, na celú tú stranu. Takže nechceme krivdiť ľuďom, ktorí tam môžu byť poctiví, ale hovoríme, že ako také tí ľudia, ktorí vystupujú z tých strán, veľakrát čestní a poctiví nie sú, chyba im morálka. A nechceme krivdiť samozrejme ani žiadnym politickým stranám. Bojujeme proti korupcii, nie proti politickým stranám. A stretli ste sa vy osobne s korupciou? To sa nestretol. Áno, akože ja si myslím, že to nie je len problém politike konkrétne, to je úplne všade, proste to je... To sa dokáže aj v takých malých detailoch, aj pri študentoch, alebo tak, že proste urobím domácu a ja ti niečo dám a to už tiež je proste forma nejakej korupcie, akože ono sa to nezdá, ale sú také tie už malé kroky, ktoré spejú potom už vyššie a idú vyššie a nakoniec to je v riadiacich funkciách. Vidíme našich rodičov, našich starých rodičov, proste rodinu, ktorá nejakým spôsobom, že má to reálne zamestnanie a vidíme, ako to tam proste u nich je, keď nám prídu domov z práce a hovoria nám o tom. Takže už len z tohto pohľadu vieme, čo sa deje vlastne. Z tohto mi to tak znie, ako keby to bol taký problém skôr mentálny. Ono to je, tak v ľudskej náture by som povedala. Dá sa to odstrániť. Dá sa to určite zredukovať.
Bratislave prišli do ulic na taký protest, ako bol, tuším, v pondelok, alebo včera to bolo. A už jeden aj bol. Tisíce ľudí. A Žilina je predsa len malé mesto, že koľko ľudí tu očakávate, že asi tak príde? Tak my tu reálne očakávame vyše 600 ľudí, vzhľadom na to, že akože máme ten event na stránke Veľkého protikorupčného pochodu a tí ľudia sa akože určite to podporujú aj na uliciach, takže čakáme akože celkom slušné číslo. A keď budete v pondelok na to pódium na Mariánskom námestí, máte už nejako pripravené, že kto bude rozprávať, alebo že tu necháte, že uvidíte, ako to bude, prípadne, že neobávate sa toho, že ako to bude tam na tom pódiu? No, tak trošku. Obavy tu vždycky budú, ale snažíme sa pripraviť celé podujatie tak, aby sme sa vyhli všetkým situáciám, ktoré nechceme, aby sa stali. Tak snáď bude všetko dobré. Čo je taký ten hlavný message, ktorý chcete povedať? Viem, že to hovoríte stále, ale že dosiahne. Je to napísaný? No, takže my sme sa akože inšpirovali jedným transparentom z Bratislavského pochodu a to je, že žiadna vláda nedokáže dať Slovensku toľko korupcie, ako dokáže dať len slovenská vláda Slovensku. Je to taký nejaký message, no. Ako sa na to zhodnete všetky? Áno, určite áno. Ale nie, samozrejme by sme chceli vyzvať každého, nech sa zúčastní teda 12.6. nášho pochodu a nášho protestu a nech vlastne príde nejakým spôsobom podporiť túto našu myšlienku. Sa snažíme ukázať ľuďom, že naozaj nemá zmysel iba písať nejaké komentáre na Facebooku, ako to tu nefunguje, iba o tom rozprávať po večeroch, ale treba naozaj niečo spraviť, výjsť z toho domu do tých ulic a ukázať, že áno, chceme to zmeniť. Ako sme už predtým vraveli, keďže skutok sa stal, tak ho chceme oplatiť tým vlastným.